я сонстрічком і кулак, рук знушов, прийдем зас. Áno, zavítal do každého mesta, dediny a do každého okna, kde sú deti. Rozdal tisíce darčekov a deti spievali, recitovali, aj plakali. Aj vieš, čo je v tom balíčku, čo si dostal? Sladkosti. A umývaš si dobre zuby? Keď stíham. Čo si si pripravila pre Mikuláš? Šťastné a veselé, to som spolu s mojimi sesternicami spievala. Dlho ste sa na to pripravovali? Dlho ste to skúšali? Nie, iba 5 minút. To ste šikovné. A poslúchali ste? Teda so sesternicami? Niekedy iba. Čo sa ti na nich páči? Na čertovi tú masku. A to nie je ozajstný čert? A to ako vieš? Lebo je to maskot. A to ako vieš? Lebo mu vidím oči. Všetci máme oči. Ale čerti majú iné oči. A to ty ako vieš? Lebo som to pozeral v videu. Takže sa nebojíš? V piatok podvečer zavítal aj do Hodruše Hámrov. Neodmysliteľne najprv rozsvietil stromček a nasledovalo rozdávanie darčekov. Tak bolo to pekné, pripravili si aj básničky, aj pesničky a na konci bol aj vtip, čo ma prekvapilo. Niektoré sa hambili, niektoré nechcú, ale to vždy tak býva. Oni sa doma to majú nacvičené a keď prídu pred hotovú vec, tak sa boja. Sú pokakané. Ale nakoniec to dobre dopadlo a všetky dobré deti dostali darčeky. Na záver si ešte zatancovali s anielikom. Sú deti môj život, takže ja to mám tak rada. Už 150 rokov to robím. Nie, ale pár rokov to už robím, takže mne to nevadí, ja mám to rada. Pre detičky sme si pripravili okrem slávnej trojice, Mikuláša, Aniela a Čerta, posedenie v školskej jedálni, kde ich čaká diskotéka, šišky a teplý čajík, aby sa mohli zohriať. A tam už pekne v teple pokračovala zábava. Nechýbalo fotenie s hlavnými hrdinami a tanec, tanec a tanec. A keď už bolo toho veľa, nastúpila vlastná individuálna zábava. No a zábava a akcie v Hodruši ešte nekončia. Turisti si na nedeľu pripravili mikulášske stretnutie, no a obecný úrad spolu s terénnymi pracovníkmi zase vianočný bazár. Ale ani to nie je všetko. Takže po dnešnej akcii sa môžete ešte tešiť na vianočné trhy, ktoré sa budú konať 20. decembra na športovom areáli so začiatkom o 15. hodine a všetci ste srdečne pozvaní.